Čo sa deje? Hneď od prvého dňa sa hádate? Prišla teta Nurten. Teta Nurten prišla konečne po mňa. Seher, drahá, nechcem, aby si ma zle pochopila, ale pokiaľ tu budete bývať, budete si dávať pozor na to, ako sa rozprávate. Nehnevaj sa, teta Nurten. Nikoho sme predsa nechceli vyrušovať. Vítaj, teta Nurten. Dlho sme na teba čakali. Konečne si prišla. Prišla som po toto dievča. Ja som pripravená. Džemre, dcerka, poď so mnou. Čo chceš od Džemre? Pán Aga ju volá. Čo chce od mojej céry? Pane Bože, potrebuje zdravotnú sestru. Nezdržiavajte nás už. Idem s vami. A kam? Sú to tvoji susedia? Bez zavolania tam nemôžeš ísť. A okrem toho nemusíš sa báť. Poďme, moja, poď. Teta Nurten. Nech to netrvá dlho. Isté, že nie. Kráčaj, Džemre. Toto je naozaj super. Išla do vily predo mnou. Je to ako palác však? Ako múzeum. Čo ty myslíš? Je to príliš. Bolia ma oči. Je taká, ako ju jej stará matka opísala. Poďme, moja, poďme, zdržali sme sa. Prosím, pán Aga, toto je Džemre, naša sestrička. Dobre, pozri sa mi na synovca. Od narodenia či nehoda? Nehoda. Kedy sa to stalo? Veľmi dávno. Čo mu je teraz? Neviem. Teraz býva takýto. Čo znamená, že býva takýto? To sa práve snažím zistiť. Odnesiem to. Už 3 dni neprehovoril. Tvári sa, ako by nás ani nepoznal. Občas je mimo. Neurológ tvrdí, že je to mozgová príhoda. Býva mu aj lepšie. Sú to antipsychotiká. Čo to znamená?